Chcete pre svoju rodinu bývanie v podobe menšieho bungalovu? Vaše očakávania môže splniť štvorizbový bungalov, ktorý poskytuje komfortné bývanie pre 3 až 4-člennú rodinu. Jedna chodba spájajúca všetky časti domu, 3 priestranné izby, technická miestnosť, obývačka spojená s kuchyňou a malou špajzou, to všetko obsahuje montovaný dom Effect 29. Nadštandardné zateplenie s kombináciou technológií ako rekuperácia a integrované tepelné čerpadlo so zásobníkom teplej úžitkovej vody, aj toto vám ponúkame, ak sa rozhodnete pre výstavbu bungalovu Effect 29. Vďaka kombinácii spomínaných technológií a nadštandardného zateplenia patrí Effect 29 do energetickej triedy A0. Obytná plocha montovaného domu je 75 m2. Úžitková plocha domu je 86 m2 a zastávaná plocha 108 m2. Cena za hrubú stavbu sa začína na sume 24 253 eur. Pri výstavbe domu na kľúč zaplatíte len 70 625 eur.